Čo sa s tebou stane, ak budeš každý večer piť motýly kvet? Hneď prvú noc zistíš, že máš oveľa intenzívnejšie a farebnejšie sny. Je to práve preto, že motýly kvet predĺžuje tzv. REM fázu spánku a pomôže ti oveľa rýchlejšie zaspať. Takže, aj keď spíš kratšie ako 7-8 hodín, tvoj spánok bude oveľa kvalitnejší. Po druhé, si zvýšiš príjem antioxidantov a zlepšíš tak celkové zdravie. Čaj z motýlieho kvetu má vysoký obsah flavonoidov podobných tým v čučorietkach, kvôli ktorým má hlbokú tmavomodrú farbu a silné antioxidačné účinky. Ďalej sa ti zlepší zdravie a výkonnosť mozgu, pretože pravidelné pitie motýlieho kvetu zvyšuje hladiny acetylcholínu v mozgu, čím pomáha zlepšiť pamäť aj náladu. Zároveň zlepší zvládanie stresu, zníži pocit úzkosti, depresie a nervozity, čo po celom dni potrebuje každý z nás. Zlepší sa ti aj zdravie trávenia, keďže motýly kvet pomáha upokojiť tráviaci trakt, uvoľniť napätie vo svaloch žalúdka a podporí peristaltiku čriev, čím pomôže predchádzať zápche. Zabraňuje premnoženiu škodlivej mikroflóry a tak pomáha zbaviť sa nepríjemného nadúvania. S citrónom a trochou medu má príjemnú sladkú chuť a ak sa naučíš ho piť pravidelne, dočkáš sa spomínaných benefitov a večery s motýlym kvetom sa stanú tvojou rutinou. Ak ťa zaujíma viac, skoč na náš blog a daj nám follow.